Volám sa Suchý Ľubomír, pracujem ako majster odborného výcviku v odbore mechanik elektrotechnik. Na túto školu som nastúpil niekedy po 87. roku. Za tú dobu sme prešli nejakých 6-7 odborov, to znamená, že sa neustále prispôsobujeme trhu práce, snažíme sa inovovať tak, aby tí mladí ľudia, keď teda vyjdú odtiaľto, mali uplatnenie v praxi. V súčasnosti učíme odbor mechanik elektrotechnik. Mechanik elektrotechnik hlavne preto, že všade dneska vlastne funguje priemyselná revolúcia 4.0. Pokiaľ máme podniky menšie, väčšie alebo aj stredné, tak všade pokiaľ nemajú výrobnú linku, ktorá nie je obsluhovaná robotmi, tak v podstate nemajú šancu uspieť na trhu. Výrobná linka, to je v podstate kopa mechanizmov, kopa elektrotechniky, elektroniky, pohonov, či už pneumatických, hydraulických, elektrických. Tieto pohony je treba ovládať, treba vedieť ich spustiť v správnu chvíľu, zastaviť, kontrolovať a podobne. No a to práve dokáže napríklad PLC, program technologický automat, s ktorým sa títo naši žiaci zaoberajú. Takisto sa zaoberajú frekvenčnými meničmi v rámci tohto odboru mechanik elektrotechnik, to znamená takisto ovládanie pohonov elektrických, zaoberajú sa nastavovaním a programovaním robotov. Takže myslím si, že ten odbor je poňatý tak širokopásmovo, že dokážu vlastne obsiahnuť tie základné veci, ktoré je nutné pre obsluhu, diagnostiku, opravy týchto výrobných liniek a prakticky mohlo by to byť to, čo tie firmy teraz žiadajú na tom trhu. Spolupracujeme s firmami, ktoré tu majú zastúpenie Mitsubishi Electric, s firmou Siemens a s kopa ďalšími firmami, pretože sme vlastne v systéme duálneho vzdelávania, takže máme vybavenie také, že skutočne každý žiak môže pracovať, každý žiak si to môže odskúšať. Není to o tom, že jeden žiak sedí v triede a pozerá. Je to, myslím si, veľmi dobre v tomto smere zabezpečiť po tej materiálno-technickej úrovni. No a čo sa týka samotných pedagógov, škola ako taká bez pedagógov, ktorí sú trošku zapálení pre tú prácu, že chcú to robiť, tak nemá význam absolútne. Moje meno je Andrej Krajčoviek. Išiel som na túto školu so zameraním, že niečo ma láka do tej elektriky. Ja som ma začala zajímať už strašne dávno, v 8., 7. na základnej. Už som tak malý začal maličké elektroniky, stavebnice a takéto. Ale chcel som už len v tomto zdokonaliť. Dostal som na výber túto školu, bol som tu, pozrel som si to, vybavenie parádne, ľúbilo sa mi to. Tak som dal prihlášku, prijali ma a som zatiaľ spokojný. Prvý ročník mi ubehnul ako nič. Sme sa naučili napájať obvody v dome, stýkače, svetla, zásuvky. No a potom v druhom už sme mali programovanie PLCček, sme mali nejaké programovanie aj do robota, robotické rameno. Kolektív, žiadne hádky, nič takéhoto, žiadne šikana. Proste úplne paráda. A medzi majstrami ani to je úplne to isté. Každý majster z náladu príde za tebu, či už s týmto pomôcť aj takéto, nie len teraz cez školu, ale potom aj po škole. No to je taká, že dlhodobá práca a pomoc. Najviac, čo ma teraz bavilo, tak to bola, že hlavne prax. Na praxi ma bavilo hlavne za zapájania tých PLCčiek, čo tam boli tie stýkače, spínače a takéto. Pokiaľ sú deviatáci teraz akože zruční, majú chuť do niečoho obrábaní alebo robení niečo s rukami, tak by som sem šiel. Či na obrábačakovou, či na tie CNCčka a takéto. Ale pokiaľ ich niečo zaujíma, že už aj niečo, troška tá elektrika, či nejaké počítačné siete, chcú sa teraz niečo doučiť, tak by som aj bral toto tu. Nemám sa čo sťažovať. Pokiaľ vlastne na konci dňa, ako teraz, pokiaľ máme maturity, prídu zástupcovia firiem a podajú vám ruku a povedia, že dobre to robíte, tak myslím, že to má význam. Mám z toho dobrý pocit.